Pre všetkých z vás. A je to tu, štartovné číslo 22. A za volantom odťahovkár z Lučenca Láďo. Pardon, L ako L, tak nie je Lučenec, ale Levice. Láďo, za volantom Žigy, 1500, 42-ročný živnostník, ktorý sa živí odťahovaním vozidiel po nehode. Obľúbený nápoj je Sprite a Vinea a obľúbené jedlo je vypražaný a tu vidíte, Žiga sa v niektorých zákutách mení na lowrider a prípadne aj na kosačku. To vôbec nevadí, pretože už len jeho odhodlanie a chuť dávať boky na aute, ktorého výkon je tretinový a menej ako ktoréhokoľvek iného auta dnes na trati, skutočne stojí za to, takže ja myslím, že by ste potleskom a pískotom mohli oceniť snahu tohto vodiča. 22. Láďo! Ja myslím, že to je najviac zamakal zo všetkých. Chala nemá ani posunovať zriadenia. Najväčšie balóny na všetkých 4 kolesách. Výkon motora ako uvádza vôbec nič. Rozmer diskov 7x13. Rozmer gum ani nebudem uvádzať, pretože také čísla ani nepoznám. Iný obľúbený motorsport je takže Žiga a jej krasokorčulianská jazda a zapotený Láďo.